Som sa rozhodol, chlapi, hovorí, že no? Zo svojich úspor budem už teraz len cestovať. A keď som si to vypočítal, tak okolo 6. po obede by som už mal byť doma. Ale tento si dal dobré, Miško, môžeš pokračovať. Čo na tým rozmýšľal pol hodinu? Ale vybral si si veľmi krátky. Krátky. Krátky a vystížny. Správne povedal.